tie dva rýchle boli na konci druhej tretiny, ktoré tie vás trošku nalomili. Tak neviem, že nalomili, no, v končnom dôsledku sme videli, že bol to zlomový moment v tom zápase a asi to aj rozhodlo. Teda tie tretiny ešte, ale celkom dobre podkurili. Nešlo to už dotiahnuť na ten jeden golík? No, prišla vhod, neviem, či to bola prvá presilovka v zápase. A škoda toho, že v tej presilovke sme dali gól trošku neskôr, keby prišiel skôr, tak ten tlak by sa zvýšil a možno by sa nám podarilo ešte v tej presilovke spraviť dva góly a ten zápas by bol trošku iný a by bola remiza a ľudia by sa dostali do varu a určite by nám to pomohlo, ale hovorím, dali sme v tej presilovke jeden gól a počas 5 minútovej presilovky dáte jeden gól a prehrávate o 3, tak ten zápas sa ťažko zvracia naspäť.